No, pozdravujem. Máme tu krásneho svištíka a niečo, že vraj búcha na nápravu. Teda aspoň tak sa zákazník sťažuje. No. Takže kontrola. Pekné. Jedna strana. Druhá strana. A keď sme sa už k tomu dostali, tak sa budú riešiť aj ramienka. Skočím po baterku. No. Tu máme silenbroky. Pekné. Takže výmena vrchných uložení. Zákazník chcel. A následne ramienka a potom geometria. No ale aké prekvapenie nás tu čaká? To je šmakocinka toto, parádna. A to je ešte prečistíme v rámci opravy, teda nech to je celé čisté. No, máme to dole. Nové, staré. Strašne zatlačené. Ale tlmič, ten funguje jak nový. Ani vytečený, ide ťažko, ale plynulo. Takže kvalita výroby je docela dobrá, no, až na túto gumu, čo sa opotrebovala. Takže zložíme to naspäť a ideme na druhú stranu. No, ramienka. Popraskaný, vyšklbaný, pekný nový. A keď sa vyťahovalo, tak mi zostalo v ruke rameno a akurát čap zostal hore v otoči. Takže tak, ideme táto nové ramienko. Tlmičíky nahodené, nové ramienko tiež nahodené. Podkladal som si ho stojkou, samozrejme, ako vždy. Poďme si povedať niečo o momentoch. 170, 170. Že vraj tam je viacej druhov skrutiek, neviem. A tu 60. Takže treba aj podľa workshopu, podľa veľkosti skrutky doťahovať. A no, stavitičky boli ešte v poriadku, ale nešli. Tak, urezať. Dáme nové. A na stabitičky sem hore a sem dole dáme 50 Nm. No tak sme to trošku umýli, vyčistili. Odtokové kanály sú čisté, ale bordel tam bolo riadne. To sa ani nezdalo, ale bol tam asi 3 cm nános hnoja. Už minule som vo videu hovoril, ľudia, aspoň raz za čas si to skontrolujte, len nadvihnite, pokiaľ to ide torpédo. Stačí to vyšpliechať hadicou alebo niečím. No keď sa vám upchajú tieto odtokové kanály, tu a tu, ono sa vám to dokáže naplniť vodou. Môže vám to tiecť dovnútra napríklad, čo je vo väčšine prípadoch, alebo to smrdí jak hnoj. Doslova do písmena. A je to aj zdraviu škodlivé, keď sa to dostane dovnútra. No, autičko poskladané, stierače nastavené, aby sme nezabudli. Vždy, keď nasádzame naspäť stierače, tak ešte predtým, jak sa nasadia, treba zapnúť kľúč a urobiť jeden cyklus a spraviť prakticky základné nastavenie. Videl som, respektíve mal som mechanika, ktorý to tam nasadil a vyliezli až sem na ačkový stĺpik. Takže treba si na to dávať pozor, aby sa nepoškodila kasňa, lak, alebo čo už len ramienko stierača. A doťahovať jemne s citom. Ja tam dávam cca tých 20, maximálne 22 Nm. Tam sa viacej ani nesmie dávať, lebo tam sú konusy a je tam tá šrobka, je to skalené ocele alebo z liatiny a ona sa zvykne utrhnúť, keď sa to moc ťahá. Takže tak, zajtra geometria,
Mali sa ešte svetla leštiť, ale to sa momentálne nestíha, to sa bude riešiť až niekedy v budúcnosti. Takže toľko k Suzuki. Čus.